Není nikto zvedavý, prečo zrazu zasratá rakovina hrubého čreva útočí na mladých ľudí, a je to preto, lebo tie bunky závisia na butyráte a ten jebaný butyrát už nikde není. Spomínal si vlákninu. Môžeš žrať všetku vlákninu sveta a aj tak nemusíš vyrobiť butyrát, lebo ti chýba tá reťaz baktérií v črevách, čo to kurva premieňa na niečo užitočné. Je to súčasť problému, že náš črevný mikrobióm je ako púšťová pustatina namiesto tropického pralesa? Určite. Tie črevné kamoši, čo hovoríš, tie fucking továrenské robotníčky, tam nesú, aby premieňali vlákninu, rezistentný škrob alebo polyfenoly na butyrát. To je číslo 1. Druhé je nedostatok polyfenolov v strave alebo vlákniny hlavne zo zeleniny. A povedzme, že 95% z nás to nedostáva, ako po týždni halušiek bez kapusty. Nedáva to zmysel, že 95% z nás nemá dosť butyrátu. Není to tá zasratá deficiencia, o ktorej nikto nehovorí? Sleduj ma pre ďalšie jebané tipy na tvoje pokazené telo.